Čaute, tu je SoulWeSpawn a vítajte pri takej, neviem ako to mám nazvať, také ukážke. Toto som randomovo našiel, túto hru Legend of Tsushima. A vyzeralo to dosť dobre. Ideme si vybrať rasu. A mne sa najviac páčilo. Dobre, prestaň trepať. Dodám trošička hlas. Dobre. Prepáčte, že non-stop pozerám ten čas, ale moje meno. I see dancing beatbox, anti-dancing beatbox. Takto. Áno. I see dancing beatbox. Must be the new commander. All right. Dobre, som nový komandér. Ga. Kaťa. Hezké. Good. Before I teach you about build. Neviem, bachate z rukou, to je dobré. Pozbieram tieto prachy a ideme toto. Dám tu. Grandstand level 1 až 2. Áno. Prečo sa ma na všetko musí pýtať? Lava vyzerá dosť fajno na ten face. Priznám sa, že som pozeravala aj ten seriál dávnejšie, ale Lava určite vyzeral takto. To skôr Labertus Pietrostína. Toto koľko by... No konečne. Lava. WTF. Checkpoint. Stealth style. Tak to mi nevyšlo. Kliknúť, zvini to. Mám nové papáročky. No neviem ako to mám nazvať. Mám nové gate. Ok. Plus 6. Banán. To je HPčko, aha. Banana. Nevyzerá tak dobré ako to má. Pozriem sa, čo nie je. Fúha. Strácam HPčko. Jusné, máme problém. Plus 11 stretečok. Chcem sa na to pozrieť. Nedá sa predávať veci. Plus 9 HPčko. To berem. Nevyzerá to až tak dobré, ale mám viac HPčka. 52. Getrevar. I'll show you it. Return to outpost. Yes. A toto je dobré, ak už budem skapínať a dostal som sa mega ďaleko. Som chcel podať mega ďaleko. Check out the dungeons. Skúsim to. Summon a lion for some backup in battle. Ja som ožel. No, neloguj.
First, you need a house. Build houses. Tavačkám 25. Not bad. Oh, To som nepochopil, ale nevadí. it's not exact. Houses will produce studs. Use a. Čiže klikol som na to. Nie, dobre, get it now. No musím to dať. Your studs are ready to be collected. OK, Commander. Collect. Get I reward. hope you didn't find that. Hey, I hate to crash your little house party, but we've got a situation here. This is Alita, one of our Eagle Scouts. Počkať, Alice, lepšie myslím. And Justin, How do you know this? Ešte som tento seriál pozeral nenormálne dávno. Visit the shop. Oni tu majú obchod. To je novinka. Všade mám tie isté veci, tak to sa mi neoplatí. you dress up real nice. Go to the forest to follow. Crack Camp. Ja tam mám Havrana, ktorý mi tu predáva somariny. Yes, áno, chcem sa tam teleportovať. No nie, nechcem sa tam teleportovať, vieš. To som len naschvál klikol vedľa. No nie. Dobre, vyzerá hora Kavora v pozadí. Hora Kavora. Prečo neurobili už aj od Fire vs. Ice? Tuto je Templar Fénixov tu hore. No, ohnívači. Chcem checkpoint. Dobre. Mám niečo lepšie. Čo? No, nevyzerá to až to. O jedno lepšie. Aha, hráči. Sonic, Banana. Ja som jediný orol s orlým pohľadom, je, že orlím. Now it's time to take back what's yours. Defeat. Banana. Silný unit. A mňa nemáš. To doničím aj s mojimi haraburdami. Kaťa. Dám level.
To je silné, to je. Ok. Chest. Let's... Gee! Yes. I don't have some better equipment. Srdiečka. A nechcem novú zbraň. Som spokojný s tou, čo mám. A nechcem novú zbraň. Niečo mi spadlo. Jaj, moje kríže. Aj, dobre. Vyhol som to. Ja už koľko hrám. Už budeme končiť. Dobrý. Laser gun, či ako to mám nazvať. Laser. Túto vec splním a budeme končiť. Crafting. Všetci sme ako v Minecrafte. Dobre, 1 minúta. Ja to nemám nervy, ja to urýchlim. Building brick. Ktorý to odtiaľ. Nice. Banana outpost. Teraz čo mám robiť? Build a weapon. No koľko bude to ešte dnes? Dobre. 1 2 Aké také nemám. Sorry chlape, ale ja také nemám. No takže túto úlohu nevieme splniť. A tak, končíme a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.